Hlavnú prestávku pri svojej cyklotrase po Silickej planine som si vybral na Brzotinskej skale. To je jedna z takých tých krajších výhľadových skál s nádherným výhľadom na dedinu Brzotín, na sústavu brzotinských rybníkov a v pozadí okresné mesto Rožňava. Je to ale dosť náročná trasa aj na bicykel, keď idete zo Sorošky, ale aj keby ste mali od Krásnohorskej jaskyne či z nejakého iného smeru, treba to vyšlapať takých 400 výškových metrov. Samozrejme je to národný park, treba sa dodržiavať pravidlá, ísť iba po značených trasách, prípadne cyklotrasách. Ja mám teraz v nohách 12 km na bicykli a ešte na svojej trase navštívim Dievčenskú skalu. Takže z Brzotinskej skaly s takýmto krásnym výhľadom sa s vami na teraz lúčim. Prajem pekný deň a ešte urobíme jeden vstup z Dievčenskej skaly. Ak sa vám moje videá a vstupy páčia, dajte like, podporte nás účasťou na nejakej akcii či tábore, alebo 2%, keďže činnosť s deťmi z turistického klubu Stopa nás niečo stojí, hlavne na výbave. Budeme veľmi radi, ak nás podporíte aj takouto formou. Zatiaľ sa majte, vidíme sa pri ďalšom video vstupe.